To, čo som predpokladal v minulom dieli Vilkovin sa fakt stalo skutočnosťou a tento týždeň bol bohatý na prestupy a zaujímavé správy. Opäť si prejdeme všetkými zaujímavosťami, novinkami a prestupmi za posledný týždeň. Bude aj pár špekulácií z tých najserióznejších zdrojov a v závere nebude chýbať ani súhrn menších prestupov, kde však narazíte na zaujímavé mená a zaujímavé prestupy. Tak to určite nevynechajte. Veď vedeli ste, že Lyon už našiel fakt kvalitnú náhradnú za Dombelého? alebo že Markisio je bez klubu, takže asi tak. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Začneme asi piatým najdrahším prestupom v histórii futbalu. V minulom dieli som hovoril, že Benfica potvrdila ponuku 126 miliónov eur od Atletika Madrid za Joao Felixa. O týždeň na to je celý prestup už aj potvrdený klubmi a Felix tak bude hajiť farby atlétov. O samotnom Felixovi vydáme asi behom týždňa aj samostatné video. Snáď sa nám to podarí. Každopádne platí. Felix je už v 19 rokoch 5. najdrahším futbalistom všetkých čas. Novú posilu hlásie anglický šampión Manchester City. Práve z atletika prichádza španielský záložník Rodri, ktorého úloha bude jednoznačná a veľmi náročná. Nahradiť vynikajúceho Fernandíňa. Ako náhle som zistil, že sa o mňa zaujíma City, žiadna iná možnosť nepripadala do úvahy. Myslím si že City za posledných 5 alebo 6 rokov zmenilo futbal nielen v Manchestri, ale aj v Anglicku. Manchester sa stáva čoraz viac modrým. Ústrižok slov z prvého rozhovoru Rodriho. Mimochodom, keď sme v Manchestri, tak pred 8 dňami by definitívne vypršala platnosť kontraktu Davida Moyesa, ktorý podpísal pri príchode do Manchester United. Koľko veci sa za ten čas zmenilo. Najdražším hráčom Tottenhamu Hotspur sa stal podľa očakávaní Tanguin Dombele. Už odmala bolo môjim snom hrať v Premier League je to splnený sen. Neviem sa dočkať, som nadšený a verím, že sme schopní dokázať veľké veci. Veľké veci bude chcieť dokázať aj ex-parkian ktorý sa stal už štvrtou posilou konkurenčnej Slávie Praha. V derby zápasoch sa nám tak črtá veľmi zaujímavá konfrontácia. Tým, čo ma najviac motivovalo, bola túžba Slávie získať ma. O tomto záujme som sa dozvedel po konci sezóny. Bolo skvelé vidieť, že o mňa počas celej doby klub bojoval. Motivácia prestúpy tak bola pre mňa o to väčšia. Ako samotný prestup vnímate vy? Fanúšikovia Slávie, Sparty, ale kľudne aj iných českých klubov. Napíšte mi to do komentu. Je pre vás z Radca? Prestúpili by ste do Slávie, ak by ste v minulosti hrali v Sparte? Poďme ale opäť do európskeho futbalu. Jeden z najlepších stoperov posledných rokov Diego Godín bol oficiálne predstavený ako hráč Interu Milano, kde si zahra po boku slovenského stopera Milana Škriňara, rovnako ako Valentino Lazaro, ktorý sa stal novou 22 miliónovou posilou Nerazuri. V Taliansku sa však udialo zaujímavých vecí oveľa viac. Určite tou top je návrat strákeného syna Gigiho Bufona do Juventusu. Každý z nás dúfal, že sa k nám zase jedného dňa opäť vráti. Puto, ktoré si ku klubu vytvoril, nebolo možné pretrhnúť. Znejú slova na oficiálnej stránke klubu. Veľkolepý návrat tak máme na svete. Do Juventusu prichádza zadarmo aj Adrian Rabiot, ktorý podpísal z Bianconeri zmluvu do roku 2023, po tom čo mu vypršala zmluva v PSG. Aktivita v parískom celku však bola oveľa väčšia. Klub sa rozlúčil s talentovaným Timothy Veahom, ktorý rozšíril mladú družinu Lille. No naopak do hlavného mesta Francúzska prichádza šikovný ofenzívny záložník Pablo Sarabia, ktorý má za sebou veľmi podarenú sezónu a rovnako tak prichádza zdarma aj Ander Herrera, ktorému vypršal kontrakt v United. Zaujímavý kolotoč výmien a doplatkov, ktorého bol opäť súčasťou aj Juventus, sa udial na trase Neapol-Rím-Turín. Luka Pellegrini prichádza do Juventusu z AS, do ktorého naopak prichádza Leonardo Spinazola z Juve. Do AS prichádza aj defenzívny záložník z Neapola Diavara, no a pre zmenu Neapol za sposilní stoper vlkov Kostas Manolas. Pekné výmeny, doplátky a každý má to, čo chcel. Aspoň v toho stáva veriť. To, čo Denis Suárez tvrdil, sa aj udialo. Po polročnom hosťovaní sa vracia do Španielska a nie. Barse už raď nebude. Vráca sa do Celty Vigo, do klubu, v ktorom futbalovo rástol až do prestupu k Citizens. Gelson Martin sa nedávno vyjadril, že do atletika, z ktorého v druhej polovici sezóny hosťoval sa vrátiť nechce, pretože nebol spokojný so svojou minutážou a nie sa čomu čudovať. Podľa očakávaní Zotrva už natrvalo v Monaku. Niečo podobné sa udialo aj v prípade Matea Kovačiča, ktorý po hosťovaní na Stamford Bridge do tohto celku prestupuje natrvalo a trénovať ho bude nezabudnutelná ikona Frank Lampard. Som nesmierne hrdý na to, že sa môžem vrátiť do Chelsea ako manažér. Všetci poznajú moju lásku k tomuto klubu a jeho histórii, ktorú sme spoločne zdieľali, no teraz sa sústredím už len na úlohu, ktorú som dostal. Som tu, aby som pracoval tvrdo a prinesol klubu ďalšie úspechy. Nemôžem sa dočkať. Tak čo, ako hodnotíte tento veľkolepý návrat? Mimochodom, novým manažérom derby sa stane Filip Koku. Ďalším, veľmi zaujímavým transferom je prestup Tejžiho Savaniera, ktorý v minulej sezóne patril k najlepším záložníkom francúzskej Ligue 1. Ním mení za klub, v ktorom futbalovo rástol a za mesto, v ktorom sa narodil – Montpellier. Poriadnú pálku vysolil Lester za Ajoze Pereza. Líšky vyšiel tento ofenzívny futbalista na 34 miliónov eur. Chelsea už definitívne opúšťa český futbalista Tomáš Kalas, ktorý za 9 miliónov eur prestupuje do Bristolu City. V herte pobudne opäť ďalší rok aj záložník Liverpoolu Marko Grujič, ktorý tam bude opäť hosťovať. Mimo prestupov tu máme aj pár iných noviniek. AC miláno bolo vylúčené kvôli nesplneniu podmienok fair play z nasledujúceho ročníka Európskej ligy. Toto miesto na úko Rossoneri prevezme FC Turín. V pozadí prestupového šialenstva sa odohrali aj majstrovstvá Európy do 21 rokov, víťazom ktorých sa stali španielskí futbalisti po víťazstve 2 nad Nemeckom. Najlepším hráčom turnaja sa stal hráč Neapola Fabian Ruiz. Pozitívne správy prišli aj z Porta. Iker Kasia sa po dvoch mesiacoch od prekonania infarktu hlási späť. Sportom Portom prípravu do novej sezóny. Skvelé správy a Ikerovi prajeme hlavne veľa zdravia. Novú zmluvu z Manchester United podpísal Marcus Rashford. Anglický ofenzívny univerzál zotrvá na Old Trafford minimálne do roku 2023. Do Manchesteru som prišiel ako 7-ročný a od tohto momentu je pre mňa tento klub všetkým, vyhlásil anglický reprezentant. Novú zmluvu s klubom do roku 2023 podpísala aj Andreas Pereira. Messi trofej na medzinárodnej úrovni asi nevyhraje. Jeho Argentína podľahla v semifinále domácej Brazílii, ktorá sa v Ingeliu stretne vo finále s prekvapením turnaja Peru. Podľa Sky Sportu je Marko Arnautovič na odchode z West Hamu a zamierí do Číny za čiastku 25 miliónov eur. Redaktor Sky, Kavex Solhekol, mal rozhovor s nejakým starším zdrojom z West Hamu, neviem či to bol fanúšik, člen klubu, každopádne sa ho pýtal, ako vníma to, že Sky uvádza, že Arnautovič odchádza a že sa má celý prestup uskutočný do dvoch dní. Jeho odpoveď bola, hrozný obchod. Manažer, hráči a realizačný tím ale chceli, aby odišiel. Podľa Sky, najgalej trvá záujem Manchester City o získanie pravého beka Juventusu Joao kancela, Rovnako tak tento zdroj píše, že Arsenal podal 40 miliónovú ponuku za Wilfrida Zahu a Manchester United sa do Lestru 70 miliónov za Harryho Maguirea. Táto ponuka mala byť však vedením Lestru odmietnutá. S menšími transfermi začneme tam, kde sme v minulej časti skončili, a to konkrétne prestupom neta, ktorý bol súčasťou výmeny Silesena do Valencie. Neto tak bude v Barce dvojka za Ter Stegenom. Mladý holandský stoper Stefan de Berg sa stáva novou posilou Jurgena Klopa. Liverpool vyšiel tento talentovaný futbalista na takmer 2 milióny eur. Mats Pedersen z Norcialendu posilní za 1 milión eur nemecký Augsburg. Gibril Sow z Young Boys do Frankfurtu. Prestupová čiastka činí 9 miliónov eur. Raúl de Tomás sa stal novou posilou Benfiki Lisabon. Geris Holtman pobudne minimálny rok v Paderborne, ktorý sa s Mohučom dohodol na ročnom hostovaní tohto ľavého krídelníka. Ante Budimir sa stáva novou posilou nováčika La Ligy RCD Majorky. Johan Jordan prestupuje do Sevilla, ktorá za neho poslala do Eibaru 14 miliónov eur. Valentín Rozie vymení Dijon za Sporting Lisabon. Portugalský klub vyplakal za tohto pravého beka 8 miliónov eur. Ľavý krídelník Bruma mení Nemecko za Holandsko. Lipsko vymieňa za PSV Eidhofen, ktoré za neho zaplatilo 15 miliónov eur. Chang-Hun Kwon prestupuje z Dijonu do Freiburgu za 3 milióny eur. Mbolo vymieňa Šalke za Menchengladbach. Prestupová čiastka činí 10 miliónov eur. Antonio Valencia sa vrácia do rodného Ekvádoru. Zmluvu podpísal s klubom LDU Quito. Len 18-ročný gólman Gabriel Brazau prestupuje z Parma do Interu Miláno. Nerazúri zaplatili za tento brankársky talent sumu 6,5 milióna eur. Pri Interi ostaneme. 19-ročný stoper Fenheusden sa vráce do rodného Belgicka. Standard Liež zaplatil za tohto 19-ročného stopera čiastku 12,6 milióna eur. Ľavý bek Rena Lodi sa stáva novou posilou Atletika Madrid. Denis Čerišov mení Villarreal za Valenciu. Netopieri za ruského krydelníka zaplatili 6 miliónov eur. Thierry Ambrose, ktorý sa nepresagil v Manchester City, prestupuje do Med za 2,5 milióna eur. Ozan Kabak vymieňa Stuttgart za Šalke. Prestupová čiastka činí 15 miliónov eur. Ľavý bek Rogerio z Juventusu posilní Sassuolo. Neven Subotič už ďalej nebude pokračovať San Etienne a podpísal zmluvu s Uniónom Berlín. Ruben Vezo prestupuje z Valencie do Levante za 5 miliónov eur. Jack Harper z Malagy sa stal novou posilou Chetafe. Ľavý anglický obranca Metarget sa stal novou posilou nováčika Premier League Aston Villa. Birminghamský klub vyšiel tento futbalista na 15,6 milióna eur. V porte už ďalej nebude pokračovať dvojica Hector Herrera a Jacine Brahiny. Skončila im zmluva. U Ektora Ereru už poznáme aj nového zamestnávateľa, stalo sa ním Atletico Madrid. Che Adam z Birminghamu sa stal novou posilou Southamptonu. 22-ročný útočník vyjde svedcov na 16,7 milióna eur. Novou posilou Valencie sa stal aj 24-ročný krídelník Jason, ktorý naposledy obliekal dres Levante. Craig Dawson posilňuje Watford. Do West Bromwichu Albion putuje čiastka 6 miliónov eur. Alež Mateu vymienia anglickú Premier League za série A. Z Brightonu ho vykúpila Breščia. Mandava rozširuje rady Lille. Za 3 milióny prichádza z Belenzes. Claudio si okončí svoje dobrodružstvo v Rusku. V Zenite mu vypršala zmluva. Luke de Jong odchádza z PSV do Sevilla za sumu 12,5 milióna eur. Christian Zapata, ktorému vypršala zmluva z AC Milano, sa pripojí k Janovu. Na hosťovanie do Interu Milano prichádza zo Sasu, 23-ročný stredný záložník Stefano Sensi. Sandro Ramirez, ktorý sa v Evertone absolútne nepresadil, odchádza na ďalšie hostovanie, tentokrát do Realu Betis. Len 18-ročný Jack Clark sa stal novou posilou Tottenhamu Hotspur, no klub ho okamžite poslal na hostovanie do Lícu, z ktorého ho aj kúpili. Lyon si takmer okamžite našiel náhradu za Ndombeleho, z Lille prichádza 27-ročný Thiago Mendes za 22 miliónov eur. Na tejto trase sa udial ešte jeden prestup. Yusuf Kone prichádza tiež do Lyonu za 9 miliónov eur. Len 20-ročný talentovaný stoper Žil Kounde sa stal novou posilou Sevilla, ktorá za jeho služby zaplatila Bordo 25 miliónov eur. Dominik Kohor mení Leverkusen za Frankfurt. Cena 8,5 milióna eur. Angelino, ktorý pred rokom prestúpil zo City do PSV za 5,5 milióna eur, sa vracia do City, ktoré za neho už ale zaplatilo o 7 miliónov viac. Do Sevilla prichádza aj Lucas Ocampos z Marseille. Rau Albiol sa podľa očakávaní vracia do Španielska, Stal sa novou posilou v Iareálu, rovnako ako pravý bek z Eibaru Ruben Peňa, ktorý stal žltú ponorku 8 miliónov. Poslednou posilou, ktorú sme stili zaregistrovať je Denis Vavro, ktorý sa skôr sťahuje do Ríma, kde s Láciom podpísal zmluvu do roku 2024. Denisovi želáme v novom pôsobisku veľa šťastia. Toľko dnešnej vilkoviny. Pevne verím, že sa vám páčili. Nazdar.